všetkým, ktorí pozeráte toto videjko. Keď máte u seba nejaký pero, papier alebo Gmail kalendár, tak tam buchnite 1. decembra, pretože bude prednáška v hoteli Sveta Ludmila v Skalici. Bude to jedna výborná prednáška pre rodičov, respektíve pre všetkých, koho baví šport, psychológia, rozvoj detí. A to, čo zberám ja 10 rokov, či už v zahraničí, alebo jak z pozície hráča, trenéra, psychológa, moje najzaujímavejšie veci, ktoré som zažil, fakty, výskumy moderné budú pretavené cez mňa, cez taký filter najzaujímavejších poznatkov, ktoré vám ja sprostredkujem. Som presvedčený jednej veci, že poučíte sa a budete možno iným spôsobom nahliadať na rozvoj vašich detí. A ak vám na tom skutočne záleží, tak prídite. Zažil som za svoju éru veľa vecí. Zažil som rodičov, ktorí hulákali po svojich deťoch, hraj, lebo na tomto plote ťa obesí. Zažil som rodičov, ktorých deti prehrali zápas, prišli a povedali, tak nemôže byť každý deň najlepší. A práve tieto rodičovské prístupy do takej miery ovplyvňujú, ako vaše dieťa je sebavedomé, ako si verí, ako je kreatívne, že sa to oplatí vypočuť. 1. decembra, Sveta Ludmila, buď tam.